Mali veľký sen, túžili vydať sa na dlhšiu cestu a skúsiť si dennodenné dobrodružstvo, počas ktorého by opustili brány komfortnej zóny. Lákala ich najmä Ázia a s ňou spojená kultúra, dobrodružstvo, ale predovšetkým aj jedlo. Viac nám o netradičnom cestovaní, keď myslím netradičnom, tak hovorím netradičnom, porozprávajú moji hostia, teda cestovatelia, youtuberi, blogéri, manželia Harovci, a teda Lenka a David Haringovci, známi ako Harovci. Ahojte, vítam vás. Ďakujeme. Ďakujem za pozvanie. Tak vy ste netradiční, ale je to váš teda spôsob života. Ja poviem aj teraz, vlastne ako ideme natáčať, vy ste naozaj aj teraz doleteli a priamo z letiska ste leteli sem k nám točiť podcast. Je to teda životný štýl, to vaše lietanie? Áno, už sme takto zvyknutí, že hneď z letiska niekam letíme, pretože program máme dosť nabitý. Čo to znamená dosť nabitý? Že máte samé výlety, samé vlastne cestovanie po svete? No momentálne chodíme na oslavy. Na Slovensko, keďže my žijeme v zahraničí, žijeme v Dánsku, a letecké spojenia sú sem výborné, tak to tak spájame s rodinou aj to cestovanie a tak. Že to bola taká vsúka, tak aby som vás predstavila, David pracuje teda ako fotograf, čo sa vám pri cestovaní určite zíde však. Áno. Lenka teda v manažmente, žijete, ako si už spomenul, teda v tej dánskej Kodani. No a čo je zaujímavé, čo si možno tiež niekto nebude vedieť predstaviť, že po svadbe ste sa zbalili do jedného ruksaku a teda povedali ste si, že ideme preč, odchádzame. A nejakým spôsobom taká možno začala vaša netradičná svadobná cesta a ďalej nechám rozprávať už vás. Teda ako nápad vznikol, čo sa dialo potom a kto s ním vlastne vôbec prišiel? Áno, bol to taký celoživotný sen, v podstate mňa to od malička lákalo spoznávať tie nové kultúry a vidieť, ako ľudia žijú v iných krajinách. No a stále som to odsúvala, lebo škola a škola. No a keď som skončila školu, tak sme si povedali teda, že však poďme na rok, to bude také pre mňa také akože taký relax po tej škole, že však zaslúžim si. Mm-hmm. Tak sme sa rozhodli vydať sa do týchto netradičných destinácií, pretože milujeme byť mimo komfortnej zóny, každý deň žiť tým dobrodružstvom a spoznávať niečo nové. No a samotný ten aj tak nápad teda napríklad na tie dobrodružné krajiny, že nebudú to teda tie typické, ako vidíme, pekné modré oceány a všetko to pozlátko, ale práve budú to možno niekedy aj také, no, mimo komfortnej zóny, podmienky, respektíve také, že iní by sa tomu vyhýbali. Kto s týmto prišiel? No, ja som s týmto konkrétne prišiel. Za všetky mladé chlapa. Áno, presne tak. Ja mám veľmi rád netradičné destinácie. Mm-hmm. No a ako my sme začali už, naša prvá krajina bol Libanon. Mm-hmm. A odtiaľ sme sa vybrali do Sýrie a Iraku. To boli naše také prvé tri krajiny. A ktoré vás utvrdili v tom, že chcete pokračovať ďalej. Áno, presne tak. No a ja som vedel, že tieto krajiny celkom nebezpečné, čo sa týka z pohľadu médií, že nevieme, aká je proste realita, ale ja viem, že aj tá druhá strana je veľmi zaujímavá. Tak som si pozisťoval o tom, či je to bezpečné pre nás ísť a nakoniec sme sa tam vydali. Ako si to pozisťoval? Bežný divák sa pozerá a ja sa tam chystám, kde si to zistím? Správy vo svete hovoria niečo úplne iné. No hlavne som to zisťoval od cestovateľov zo zahraničia. Aj sme boli s nejakými v kontakte, no a potom sme si nabrali aj kontakty a sme sa tam vydali. Mm-hmm. Tak ako možno vyzerali teda tieto prvotné výlety, taká prvá svätá trojica, ktorú ste teda nás navštívili? Boli to tri krajiny, preto vraň trojica, áno. Tak bolo to veľmi zaujímavé, mňa to šokovalo hlavne z pohľadu tých ľudí. Tí ľudia boli úžasní, pohostinní, mňa to naozaj veľmi prekvapilo. Napríklad v tej Sýrii sme boli na severe pri meste Alepo a tam bolo zemetrasenie, ak si pamätáte, minulý rok na hranici medzi Tureckom a Sýriou a to bolo veľmi devastačné. No my sme tam prechádzali po uliciach, v tom meste a videli sme ľudí, ktorí bývali v ruinách, naozaj nemali strechu nad hlavou a oni nám ponúkali čaj. Radi sa chceli porozprávať, lebo to znamenalo, že prichádzajú lepšie časy, keď vidia nejakých turistov. Ale to na nás veľmi zapôsobilo a bolo to veľmi emotívne. Takže v týchto krajinách sme zažili veľa takých emotívnych zážitkov. Áno, ako bolo to na pohľad veľmi smutné, ale zároveň tí ľudia boli takí radi a pohostinní, že to bolo niečo úžasné a na to asi v živote nezabudneme. Čo je možno paradox, že práve ešte v tej situácii, ktorej sa oni nachádzali, vlastne sa vedeli tešiť a ešte niekomu niečo dať. Ako dlho to trval vlastne tento výlet teda v týchto troch krajinách, na základe ktorých potom ste sa asi odrazili a pokračovali na ten teda ďalší výlet? My sme na Blízkom východe boli asi mesiac, z toho týždeň v Libanone, týždeň v Sýrii a dva týždne v Iraku. A potom sme ďalej pokračovali do ďalších destinácií.
Ako reagovala vaša rodina, že chcete skúmať práve tieto pre niekoho zakázané oblasti? No musím povedať, že neboli nadšení, ale keď sme im potom ukázali tie videjka, čo sme spravili, boli veľmi milo prekvapení a tiež sa im to páčilo, pretože tieto krajiny majú obrovskú históriu. Mm-hmm. Napríklad v tom Iraku, tam je Babylon, je tam rieka Eufrat, Tigris, takže kolíska civilizácie. A keď videli, že tieto pamiatky sme navštívili bez ďalších turistov, mohli sme sa ich dotknúť, to boli nezabudnutelné zážitky a im sa to tiež veľmi páčilo. No, Irak, Sýria, samozrejme to každému isto evokuje aj vojnu, alebo tak niečo takéto ste tam nezažili, respektíve neboli ste v kontakte, alebo mali ste pocit, že vás možno míňa práve? My sme práve, že... konzultovaná téma. My sme videli veľmi zničené mesta, tak povedať, zrovnané so zemou, kompletne, ale my sme išli hlavne za tou históriou, ale samozrejme, že tú vojnu sme videli všade. Taktiež boli všade tie checkpointy, kde boli ozbrojení vojaci. Zo začiatku to bolo, my sa tak troška báli, ale už sme si na to úplne zvykli. Mm-hmm. No po týchto štátoch, kde chodíte, ich asi stretávate teda veľmi často. Ako ste sa na tieto prvé výlety pripravovali z toho, čo si vlastne možno môžete zobrať, ako sa tam budete obliekať, respektíve študovali ste si tie krajiny, alebo teda tie hlavné informácie vám dodal nejaký zdroj cestovateľský, ktorý som pochopila, že ste v tom zahraničí mali? Tak v Sýrii sme mohli zíbať cez agentúru, tam nie je povolené cestovať solo, takže jedine cez, my sme aj s prievodcu, aj so šoférom, ale Irak, ten sme už spravili solo, takže na vlastnú pesť. A čo sa týka obliekania, ty Lenka ako dievča by si to vedela lepšie opísať. Tak samozrejme, ja som si zbalila také veci, ktoré boli také voľnejšie, neobtiahnuté, dlhé sukne, dlhý rukav, aby som nepútala nejakú pozornosť. A potom napríklad v Iraku som si aj kúpila abaju, aby som splynula s davom. Dokonca do niektorých miest ma iba pustili s tou abajou. Takže snažila som sa fakt splínuť s tými lokálnymi, aby som nepútala nejakú extra pozornosť. Teda zapadnúť doslova do davu. Áno. No ale teda vy už ste nejakým spôsobom tých ľudí opísali, tak vlastne boli teda srdeční, hovoríte. A aké ďalej možnosti mali tam s nimi tie skúsenosti alebo zážitky? Možno vás aj prichylili, pozvali k sebe na ten čaj, ako ste povedali, že naozaj aj domov, alebo nejakým spôsobom tam ani neexistovala nejaká tá zóna, že pozor, to sú cudzinci, čo u nás by asi niekto si len tak domov nikoho nezavolal. Ja môžem povedať napríklad v Iraku, konkrétne v hlavnom meste Bagdad a celkovo v celom Iraku, keď sme si zastavili nejaký taxík, tak vždycky, nie vždycky, ale väčšinou taxikári po konci jazdy nechceli od nás peniaze. Že sme hostia v krajine, aj keď sme im dávali, že prosím vás, zoberte si, chceme vás podporiť, oni, že nie, že vy ste hostia v tejto krajine. Tak to bolo niečo také, s čím sme sa ešte v živote nestretli. No a dokonca jeden chlap iba tak vyskočil z taxíka, my sme boli na námestí, prišiel za nami a my, že čo od nás chce. A on prišiel s takým úsmevom, že ja prvýkrát v živote vidím turistu, ja si musím podať s vami ruku a privítať nás v našej krajine. A veľmi sa vypytovali, ako sa nám tam páči, kde máme namierené, či nám môžu nejako pomôcť a podobne. A vlastne v tom Iraku sme používali aj autobusy, zdieľané taxíky a vždy sa tam našiel niekto, kto aspoň trošku vedel po anglicky, tak sme mali také srdečné konverzácie. No a raz taká pani bola aj smutná, že mala iba jednoizbový byt, že nás nedokázala prichýliť, tak je to prišlo tak ľúto, ale tak, takéto reakcie sme vôbec nečakali v tom Iraku. Sme pri tom jazyku a ja sa idem opýtať teda, že aj koľkými jazykmi hovoríte, lebo práve toto sú aj také štáty, kde sa asi naozaj ťažko človek dohovorí, alebo tá angličtina tam nie je taká možno bežná. Tak vieme po anglicky a troška po dánsky, ale to tam moc nefunguje. Ale väčšinou sme používali Google Translator a tak sme komunikovali spolu. Či ste dali a ste povedali, čo ste chceli a na ulici normálne ste im to pustili a oni reagovali na to. A čakali pekne, aj kým preložil odpoveď vám a tak ďalej, išlo to, áno? Áno, presne. A tak prebiehali celé konverzácie. Nielen nejaké holé vety, ale celé konverzácie cez telefón. A čo ste sa ešte možno s nimi aj rozprávali? Povedali vám nejaký životný príbeh títo ľudia? Boli, lebo vyzerá taký dosť otvorený. Tak určite áno, ja som sa párkrát rozprávala aj s dievčatami, lebo tie boli nadšené, že vidia nejakú turistku a veľmi ich zaujímalo, ako vyzeral ten život ženy v Európe. No a potom niektoré z nich mi hovorili, že ukončili školu, že si našli super zamestnanie, no ale potom ako náhle sa vydajú, tak tá spoločnosť očakáva teda, že hneď skončia v tom zamestnaní a ostanú doma. Tak boli z toho také nešťastné, keď som im ja vlastne priblížila, ako vyzerá ten náš život. Ale oni vyzerali byť také odhodlané, tie mladé, hlavne Iračanky, že chcú si za tým svojim a chcú takú zmenu, že aj oni chcú robiť to, čo ich baví, mať povolanie, ktoré vyštudovali a nebyť stále doma. Takže toto boli vlastne teda, začali sme teda tými, boli to také 3 týždne v podstate, vaše také prvé cestovateľské. Čo sa dialo potom? Vrátili ste sa teda do toho Dánska?
Či nie? Už ste pokračovali rovno ďalej do všetkých tých ostatných krajín. Áno, my sme vlastne 14 mesiacov cestovali bez dňa voľna. Takže my sme začali na tom Blízkom východe a ďalej sme pokračovali. Čiže ten celý rok potom vlastne. Áno, išli sme do Indie. No tak poďme do Indie. Ako to vyzeralo? No India je kapitola sama o sebe. Mne sa páči najviac na Indii, že tam jednoducho stretnete za 10 minút toľko charakterov, čo nestretnete v Európe za celý život. Tak si ich poďme ukázať aspoň takto. Teda keď je ich toľko, tak nám musíš niektoré určite povedať. No Indovia sú veľmi srandovní ľudia, ale zase treba si tam dávať pozor, lebo radi oklamu turistov, len čo sa týka. Najviac, čo sa mi nepáči na Indii, že tam treba stále zjednávať. Ak si chce človek kúpiť banán, samozrejme, že predajca dá turistickú cenu. Vystrelí. Áno, musíme zjednávať. To je také na Indii, čo sa mi najviac nepáči. No, zažili sme tam rôzne momenty, máme takú jednu scénu natočenú, že sme boli v Kalkate pri svätej rieke Ganga. No a tam, čo sa odohrávalo, tam si ľudia umývali zuby v tej rieke, ďalší tam umývali nádoby. Sveta, nie? Ako svetu všetko. Potom tam plávali nejaké mŕtvoly, pretože oni niekedy hádžu mŕtvoly do tejto posvetnej rieky. Mŕtvoly ľudské? Áno. Vedľa toho bolo svadobné fotenie. Morbidné však. Presne tak. A asi 10 metrov odtiaľ bolo také... My by sme povedali, že smetisko, naozaj všetky odpadky asi z mesta. Takže takúto situáciu sme videli na asi 10 metroch štvorcových. Mm-hmm. Čiže to môžete povedať, že tu ste zažili všetko pokope. Áno, tam si človek len sadne a pozera sa, to je jak reality show. Teda tak sme začali tými charaktermi. Takže oni sú, myslel si možno aj v tom, že oklamu napríklad, že by aj okradli? Či do takých rozmerov až nie? Poďme teda k tým charakterom. Teda takú skúsenosť nemáme, že by nás chceli okradnúť. To by to nemôžem povedať, ale aj boli veľmi priateľské, samozrejme, že veľmi radi sa fotili, všetci chceli robiť TikTok videá, ja neviem čo. Ale boli aj veľmi milí, ako som spomínal. Ale sem tam sú takí špekulanti, že my iba kráčame po ulici, niekto za nami príde, že hello my friend, a už začne rozprávať, začne komunikovať a zrazu, že nejdeš sa pozrieť do tohto obchodíka, lebo on tam má... Predáva svoje suveníry. Buď predáva suveníry, alebo je platený za to, že privedie hosti do toho obchodíka. Takže boli sem tam takí špekulanti, že na jednej strane milí, ale na druhej strane chceli mať ten benefit z toho kontaktu. Že vás stretli. On vlastne dostane províziu, aj keď donesie turistu iba do obchodu a ten turist sa si nič nekúpi. Aj za to má províziu. Môžeme to povedať ako za sprostredkovanie obchodu. Áno, áno. Takýto novodobý spôsob. Ako reagujú na teba ako na ženu? Predsa len sa objaví niečo také iné, čo tam svieti však? Tak veľmi sa pozerajú. Majú také pohľady, že výraz tváre si človek akože zapamätá. Také, akože ani obraz, ani zvuk, že iba pozerajú, čím ja. Ale ja som si na tie pohľady zvykla. Ja už som... Proste si to nevšímala, skôr asi Dávid si to všímal, ako ja sa na mňa pozerali iní ľudia, chlapi. India je taká, že človek ju buď miluje, alebo nenávidí. Mm-hmm. Ja keď som už vlastne odchádzal z tej krajiny, ja som bol taký, že už sa sem v živote nevrátim. Fakt je, že povieš, že si sa zamiloval. Ale mesiac po tej návšteve asi mi normálne chýbala tá krajina. Takže že, si sa. Áno, rád by som sa tam možno ešte kedy vrátil určite. Nechcel si ťa niekto zobrať, nejaký šejk, že náhodou si sa takto hello my friend a že... To nie je. Ja ale, povedať, že áno. No, ale jeden chcel takú fotku, že sa mu musím pozerať do očí. Aha. U nich to niečo symbolizuje, pravda? Pravdepodobne áno, ale väčšinou sa mu chceli odfotiť normálne, ale jeden bol taký, musíš sa mi pozerať do očí a ja si tam potom na pozadie. Dobre. A David súhlasil. Tak čo som mal robiť? Dobre, tak teda poďme prejsť tie možno jednotlivé krajiny. Už sme niečo teda k tomu Iraku načrtli. Mhm. Čo by ste možno povedali práve k nemu, že vám možno okrem toho charakteru ľudí možno ostane niektoré z tých dominant alebo niečoho tam práve také v tej pamäti, že kvôli tomuto by ste sa tam vrátili a čo by ste na Iraku teda jeden druhý vyzdvihli? Ako som spomínal tých ľudí, históriu a jedlo fantastické. Čo jedlo očarilo od teba? Strašne veľa meska. My napríklad sme prišli do reštaurácie a človek si vypýta jednu porciu a tá porcia je, že pre 3-4 ľudí, lebo oni sú zvyknutí, že celé rodiny idú do reštaurácie a zdieľajú spolu jedlo. A my sme to nevedeli. Tak my sme si dali každý po jednej porcii a nedokázali sme nikdy dojesť. Pre mňa to boli možno tie pamiatky, naozaj ten Babylon, prechádzka pri Eufrate Tigris a podobne. Takéto... historické pamiatky, tie ma zaujali asi najviac, okrem za tých ľudí. Kde ste tam vy v tom Iraku bývali napríklad? No to bol celkom problém, pretože tam niečo také ako booking nefunguje. To sme jednoducho museli ísť od hotela k hotelu a pýtať sa... Dobrý deň, nemáte voľné na prespanie? Doslova. Áno. Prileteli ste, nemali ste kde bývať. Nie, nemali sme kde bývať a
a ceny sú tam veľmi vysoké, pretože tam nie je až taký turizmus vybudovaný. A my sme sa snažili cestovať čo najlasnejšie, takže my sme mali, dajme tomu, že za noc 20 eur za hotel. Mm-hmm. Maximálne. A tam pod 50 eur to bola taká maštalka. Mm-hmm. Čo to? Opíšme si takú maštalku. Aj to bolo cítiť ako maštal? Trošku áno, lebo v Iraku každý fajčí. Aj mne dosť ponúkali cigarety všetci taxikári. No a tak prijete do izby, na stole položená taká decová, akože otvorená voda, ako kelímok, lebo to nebolo upratané, to si tí chyžní nevšimli. No. Potom tam bol popolník s nejakými nedofajčnými cigaretami. Kúpeľňa vyzerala taká, že polička obkladačok tam bola opadnutá. Ako teplá voda, to sa nebavíme, hej? Že nebola. Nie. To nie. Takže takýto fakt minimálny štandard, že dve postele a ničoho iného sa človek nechce chytať asi. A my sme prišli väčšinou iba vyspať, takže nám to úplne stačilo. A toto je vlastne tá uncomfortná zóna, ktorú presne ste tak vy vyhľadávali. Čiže naozaj ani vtedy ste si nepovedali, že bože, prečo? Naša komfortná zóna je momentálne žiadna. Wow. Že keď nám tu prestate karimatku, tak sa vyspíme aj týždeň. To aspoň není cítiť po maštali, aby vedeli. OK, čiže akože vôbec nejakým spôsobom, že naozaj si nepotrpíte aspoň na niečom, že by vám tam chýbal. Tak to potom je zase super, to nemáte problém sa potom vyspať. Ako na jednej strane, keďže Lenka aj pracovala po príceste, tak sme potrebovali internet. A to sa ako dalo? Vždycky jeden deň v týždni sme mali taký, že oddychový. Ja som robil YouTube videjka a Lenka popri tom pracovala. Mm-hmm. Aby sme sa troška vydýchli, čo sa všetko stalo na ten týždeň. A vždy sme si kúpili lokálnu SIM kartu s dátami, aby sme vždy boli pripravení, keby náhodou hoteli ten internet nie je. Lebo stalo sa to, že v niektorých hoteloch internet nebol. Elektrika napríklad neišla dosť často. Veľké výpadky. Ale ono aj všeobecne, čo som čítala, teda vy napríklad neznamená, že takto idem presne GPS navigácia a dostanem sa z bodu A do bodu B na týchto miestach, kde ste vy boli. Tak akým spôsobom potom ste veľakrát aj možno blúdili? Musím povedať, že navigácia fungovala fantasticky. Vždy a všade? Áno, po celom svete. To musím povedať, že to bolo výborné. Tak potom s akým iným problémom? To vyzerá potom, že žiadny nebol. Ako navigačný nie, ale skôr, ako Lenka spomínala, nemali sme teplú vodu, nemali sme elektriku, často, to boli také. A potom, keďže hovoríme už teda, v akom stave sa nachádzalo, sme začali teda ten hotel, napríklad v tom Iraku, tak čo potom jedlo? To asi ani nepredpokladám, že by ste v hoteli jedli. To zase na druhú stranu, áno, či jedlo, že to bolo jedlo fajn. Bolo fantastické, hlavne raňajky, to bolo veľmi bohaté. A v Iraku vždy sme mali raňajky v cene toho hotela. Z čoho pozostávali také raňajky v Iraku? Tam bola taká šošovicová polievka a potom tam boli nejaké vajíčka, som myslela, že omelety. Ale oni už radi meso od rána jedli, Iračania. Áno, tam boli nejaké klobásky alebo niečo podobné. Čiže tie raňajky teda ste mali v rámci toho hotela a potom ste papali vonku. Áno. Čiže sme si dali nejaký falafel alebo niečo ugrilované a podobne. A ceny takýchto služieb, čo sa týka gastroprevádzok, boli priateľné, primerané? Alebo aj tie napríklad prestrelili vám ako turistom a museli ste, keďže si hovoril o tom zjednávaní, zjednávať aj tie, alebo to bolo v podstate nastavené celkom, by som povedala, v tej optimálnej hranici? Na Blízkom východe netreba zjednávať, lebo tam sú ľudia veľmi fairoví. Takže ceny sme mali také isté, jak lokálny a musím povedať, že čo sa týka gastra, to bolo lacné. Tam sme dokázali taký kebab za 2 eurka, 1 eurko niekedy. Raz si pamätám, že dokonca za 50 centov je mesto Karbala a tam sú akože také hrobky vodcov v šítskom islame. No a v tomto meste dokonca sa myslím, že falafel za 50 centov sme našli. Takže dalo sa tam nájsť, keď človek ide mimo hlavných ulic aj za lacno. A my sme sa väčšinou pýtali lokálnych ľudí, kam sa chodia nájsť a tak nám poradili, že tuto je super, tak tam choďte. Kým sa presunieme k ďalšej krajine, čo ste si napríklad vzali? Máte nejako, že zbierate suveníry z každej tej jednej? Nosíte niečo, že si zbierate na pamiatku? Či už magnetka, alebo ja neviem, pohľadnica? Keďže my sme cestovali iba v jednom ruksaku, každý mal jeden ruksak, malinký z nás. Tam tak sa potom nesmestí veľa suvenírov. Tak možno sme si toho nebrali, ale snažili sme sa vždy jednu magnetku si zobrať ako suvenír. No, to sme kúpili pre naše rodiny a my sme si potom odkladali bankovky. Z každej krajiny máme jednu bankovku. To je celkom fajn nápad a mňa zaujal ten rúbsak, tak sa pozrime teda, že za akou výbavou ste na tieto výlety cestovali, čo obsahoval tvoj a čo obsahoval tvoj rúbsak. Takže v mojom rúbsaku bol notebook samozrejme do roboty a potom som tam mala oblečenie. No a okrem toho, ja som mala v rúbsaku ešte aj nejaké lieky, dozičky, také sklápacie, aby sme si vždy mohli zobrať nejaké jedlo so sebou.
A takú základnú kozmetiku som mala v ruksaku. Nie veľa, ale len to fakt potrebné. Ten ruksak bol aspoň taký meter veľký, ako by tie veľké na tie celé chrbty, ako si predstavíme. Jak príručná batožina. Si predstav ten malinký kufrík, čo si bereš do lietadla so sebou. Veď sa práve snažím nejakým spôsobom naozaj najskromnejším do neho zmestiť. Preto mi to nejako nejde. Tak to oblečenie, čo tam všetko bolo. Veď už len keď si predstavíš, že naozaj že zmokneš spodné prádlo, ja neviem, či ponožky, na prezutie niečo, tak tam naozaj toho veľa nedáš. Tak mali sme sebou každý jedny šlapky, jedny tenisky. Ja som mala asi trojo dlhých vecí so sebou a potom nejaké krátke trička vybavené. Mm-hmm. David, tvoj bol aký ten ruksak? Ja som mal asi 4 trička krátke, jeden sveter, jednu šušťakovú bundu a jedny dlhé gate, z ktorých sa dali spraviť kraťase. Mm-hmm. A to mi stačilo. Praktické. Áno, ponožky a spodné prádlo. A ešte počítač som tam mal. Čiže počítači dva ste mali? Nesnažil sa vás niekto napríklad kvôli elektronike okradnúť? Ja som nikdy nemala ten pocit, že by niekto sa snažil. Počas 14 mesiacov sa nám len raz stalo, a to konkrétne v Nepále, že som cítil, ako niekto mi otvára ruksak v strede námestia, tak som sa len otočil a chcel ma jeden chalán okradnúť. Ale nič nezobral, pretože som tam mal iba kapesné servítky. Aha, alebo ja že nestihol, že si... Ako si reagoval? Tak vyletel som po ňom dosť. Aj padlo za ucho, alebo len slovná nadávka? Nie, len som po ňom kričal a potom Alenka troška krotila. Aha. OK, čiže to bol teda tvoj ruksak. Čo som išla... Aha, ku kozmetike som sa chcela ešte vrátiť. Keď ste hovorili v tých hoteloch, napríklad ty si vrala, že základ nejakej tej kozmetiky tam bol. Ten sprchový šampón, alebo vlastne takéto by som povedala, možno až základné nejaké hygienické pomôcky, prostriedky, tie nosíte so sebou, alebo v týchto krajinách vám ich aj v takých teda niekedy teda nepohodlných podmienkach dajú? My sme si väčšinou šampóny kupovali na mieste v nejakej krajine a potom sme ho nosili so sebou. No, ale v východnej Ázii, keď sa presuniem tam, tak tam väčšinou dávali šampóny aj mydla na hotely a tak zubné kefky, to sme samozrejme nosili a podobne. Tak sa teda presuňme. Rozprávali sme teda o Iraku, vy ste boli ešte aj v Pakistan, Laos, Kyrgyzsko a Afrika, teda keby som to takto mal pomenovať, no tak poďme teda do tých, ktorí vyberiete štát a poďme k nemu. Ja by som išiel do Pakistánu, pretože Pakistán je Lenkina obľúbená krajina. Prečo? Tie hory, tie Himalaje, to je tak nádherné. My sme išli asi 2 hodiny jednou z najnebezpečnejších ciest na svete. Predstav si, že ideš jeepom po úplne kamennej ceste a pod tebou je kilometrová roklina. Takže naozaj, ako to sme sa bali. To bol adrenalín v plnom prúde. No a dostali sme sa takú čistinku, kde sme mali výhľad na 9. najvyššiu horu na svete, Nanga Parbat. Bývali sme v takej jednoduchej chatke, prikrytí spacákom, nemali sme teplú vodu a každý ráno nám taký domáci robil vždy pakistanský čaj a dal nám čapaty k tomu. Takže bolo to v jednoduchých pomeroch, ale veľmi milý personál a tie výhľady, to je na nezabudnutie. Fakt. A musím povedať, že ten personál nám doteraz pomaly každý týždeň píše, že kedy sa vrátime. To pekné. Áno, super. A boli tam predtým nejakí Slováci, tak nám si mi poslal fotku. To bolo také veľmi milé. Aký bol ten čaj pakistánsky? On bol podobný indickému čaju masala. No a to ste vlastne napríklad túto bývali ubytovaní tiež na základe toho, že ste vlastne doleteli do Pakistánu, prišli a zase ste nejakým spôsobom len hľadali a túto ste z tejto jednej chatky, alebo čo to bol taký penzionik, vlastne cestovali? My sme do Pakistánu neleteli, my sme prekročili hranice z Indie do Pakistánu. My sme sa snažili vyhýbať letom, my sme sa snažili čo najviac po zemi cestovať. Čiže využívate viac menej autobusy, vláky, pravda, tým pádom? Áno, presne tak. No a vlastne tiež prišli sme do toho mesta a sme sa snažili nájsť nejaké ubytovanie na blind. Takže ste našli a vlastne potom aj niekto od nich vás tým jeepom previedol cestu, spomínanú cestu, ako ste išli cestu roklinu, alebo ako ste ďalej to tam prechádzali vlastne a skúmali to územie? No tak odtiaľ v podstate my sme prišli autobusom z mesta Islamabad, hore na sever, kde sa toto miesto nachádza. Tam nás autobus vysadil pri takej chate. To sme išli 15 hodín autom vtedy. Áno, máš pravdu. 6 v jednom aute, 15 hodín. Celú noc išla klíma, otvorené okna, aby šofér nezaspal a počúvali sme k tomu také pakistánske pesničky. Ako ste sa cítili po takomto netradičnom cestovaní? Ako sardinky ste tam asi boli, nie? Dosť rozbití. 15 hodín, tak? Áno. Dosť rozbití sme boli, prišli sme asi o 5 ráno a prvý jeep išiel hore o 9. Tak sme zaklopali na tej chate na dvere, že či nás prichýlia. Povedali, že izbu nám nedajú, tak sme spali na lavičke v reštaurácii.
Dali sme si raňajky a potom sme si našli tento jeep, ten nás vyvezol hore a dohodli sme sa s ním, s tým šoférom, že za 3 dní nás počká a dovezie nás dolu naspäť. A keď vlastne vyviezol tým jeepom, potom sme ešte museli 2 hodiny do kopca šlapať. Takže ten deň bol veľmi náročný. A za ten výhľad to stál na tú 9. najvyššiu horu na svete vidieť. To s akou náladou človek takto cestuje, keď si predstaví bežných ľudí, ktorí by po 15 hodinách v aute v takýchto podmienkach vystúpili, nemali kde sa ubytovať, umyť, ešte si odšľapú to. Aká bola nálada? Aká nálada panuje vlastne na takých vašich výletoch? Je to občas stres, ale za ten stres potom sú nádherné veci, ktoré vidíme. Tak by som to asi povedal. Ale tá nálada bola super, pretože my sme stretali aj ďalších ľudí, ktorí tam išli, hlavne teda lokálni turisti a vždy sa každý pozdravil, opýtal sa, ako sa nám dári, podobne. Dokonca tašky nám pomáhali vyniesť, pretože naše ruksaky nemali 2 kila, mali ho troška viac. Sme stretli takú partičku chalanov, tak tí nás tam burcovali, že nech to dáme. David mal asi problém s výškovou chorobou, takže mu sa strašne zle išlo, bolo mu zle. Tak doslova ho tam dotiahli hore, takže tí ľudia robia tú náladu. Aj keď sme unavení, tak nám pomôžu v podstate. Áno, pretože to sme šlapali do 3,3 kilometra výškového, že bolo to veľmi ťažké. Ja som taký výšky ešte nikdy nebol, tak ja som mal s tým problém. Ledva som vyšiel, ale nakoniec dali sme to. A ešte, čo sa mi páči na týchto destináciách, že keď človek tam stretne iného turistu, tak tí turisti sú k sebe veľmi nápomocní. Sa porozprávajú, dajú si tipy, kam ísť, na rozdiel od krajín ako Thajsko a tak, pretože tam je strašne veľa turistov, tam sa nejak tí turisti vyhýbajú. Ale týchto krajinách, keď sa človek stretne, tak sa tak dobre porozprávajú a získajú cenné informácie. Dali tam v Pakistane aj vám nejaký tip? A kam? No potom sme išli v podstate z tejto doliny ešte do doliny, ktorá sa volala Hunza. Tam sme bývali v takom nádhernom ubytovaní, ktoré malo 360 stupňový výhľad na 6000-ky, tak tam nám napríklad poradili ísť, alebo ešte do údolia Pasu. A tam sú také špicaté štíty a tiež sme boli v chatke. Dokonca jedni turisti, ktorých sme stretli, nás zobrali autom, lebo tam autobusy išli tak všeliako, že by sme 2 dni stratili, tak nás zobrali vlastným autom so šoférom zadarmo a odviezli nás do inej časti Pakistanu. A taktiež v Pakistane sme aj stopovali a vždycky nám prvé auto zastavilo. Tam nebol problém so stopovaním. Vždy prvé autičko nás zobralo. A oni potom si pýtali, nepýtali asi tiež tým pádom vôbec peniaze. A čo sa nám aj stalo, že nás zobrali do destinácie, tá nás pozvali na večeru, celú zaplatili, to sme samozrejme nechceli, dali sme peniaze, nechceli od nás. Takže takto tam nejak fungovalo. A ešte sme stretli jeden veľmi zaujímavý pár, ten bol z Maďarska, obidva mali cez 80 rokov, nevedeli ani jedno slovo po anglicky a cestovali solo. Takto akčne. Áno. Teda, čo ich viedlo a možno v tom neskoršom veku, to vám povedali? Že oni cestujú už veľa rokov, oni boli kedysi lekári. A teraz, že odkedy sú na dôchodku, tak stále každý rok sa niekde vyberú. Boli v Iráne, boli v Ománe a v rôznych takýchto destináciách na vlastnú pesť. A neboja sa. Povedali ste si, že takto budeme my vyzerať. Presne, že tak si bereme príklad. To je vaša budúcnosť, pravda, kde sa vidíte. Tak, nie? Presne tak, no. Keď sa vrátim k tým ruksakom a teda tej výbave, čo napríklad taká pitná voda, bez ktorej to nejde, ako veľkú fľašu nosíte a ako často ju doplňate? My sme si kupovali všade pitnú vodu, pretože tam nebolo možné piť stočky. Takže každý sme si kúpili tak liter vody a to nebolo problém, ide kúpiť pitnú vodu. A čo potom dospať taký jeden akčný, náročný deň? To mi akurát tak vychádza, že celý deň by som potom spala, ale to ste vraveli, že teda v tom čase ty si pracovala aj ty, tak akým spôsobom ste vy vôbec regenerovali? Lebo ono, keď hovorím, že to je cestovanie trochu inak, ono to nie je taká dovolenka, ako že idem, láhnem, opalujem. Presne tak, my sme boli vždycky pomaly každý deň veľmi vyčerpaní. Ja som aj zvyknutý krátko spávať, takže mne stačí tak 4-5 hodín a som v pohode. Lenka si rada pospí. Tak mali sme taký režim, že vždy okolo 10. sme išli spať, maximálne po 11. a ráno, najneskôr o 7. už sme boli na nohách. A to sme mali non-stop takýto režim, takže ono to telo si zvykne. A ste nemali problém zaspať v takých iných podmienkach, teda veď niekto v novom prostredí od radosti nezaspí, alebo tak a niekto od hrôzy by možno nezaspal. Práve, že boli vždy taký vyčerpaný na konci dňa, že už len ak som letel do postele, už som zaspal. Takže s týmto problém teda nebol. Mali ste napríklad niekedy už aj pocit, že no už potom to, že nemáte chuť niekde ani ďalej v rámci toho výletu cestovať alebo vôbec upustiť od tohto, by som povedala, životného štýlu, bolo niečo také? Raz sme mali jedno vyhorenie, teda ja som konkrétne mal, a to bolo v juhovýchodnej Ázii.
ale inak veľmi nás to baví a stále chceme ísť. A čo to bolo? Prečo? Čo bolo také ťažké možno pre teba? Zdalo sa mi tam všetko také rovnaké. Už tá juhovýchodná Ázia, taktiež veľa turistov a tam som taký bol, že už ma toto asi až tak nebaví, poďme nejaké ďalšie dobrodružstvo. Hlavne sme tam chodili po veľa mestách za sebou a Davida, teda aj nás skôr baví tá príroda alebo interagovanie s nejakými ľuďmi a to sa nám tam zdalo náročné, takže asi aj preto, že tam neboli také nejaké zážitkové veci. Ako to máte nastavené, že aby sme sa aj my mohli presunúť do nejakej ďalšej krajiny, že kedy vlastne tú krajinu opustíte? Poviete si, keď tam idete, že chceme vidieť to, ale asi určite nie vždy, pretože ako vravíte, že stretnete niekoho, dávam tipy a tak ďalej, tak vlastne kedy si poviete, že dobre a ideme ďalej? Väčšinou, keď nám končia víza, alebo podľa toho, ako sa nám krajina páči. Keď sa nám veľmi páči, tak sa snažíme predĺžiť a keď sa nám nepáči, tak ideme ďalej. Najdlhšie a najkračšie, v ktorej krajine ste boli koľko? Ak nerátame Singapur, to je v podstate mesto, tam sme boli iba zo pár dní, pretože tam bolo aj veľmi draho. A najdlhšie sme boli asi v Indonézii 2 mesiace. Aj sa ozývate takto tým rodičom domova, takže aspoň nejaká správa vyletí raz za 3 dní, že žijeme, sme v poriadku, alebo pošlete nejakú fotečku z výletu. Určite áno, moja mamina sa smiala, že vie o nás viac, ako keď sme v Kodani, pretože každý deň dostávali nejaké fotky alebo nejaký komentár, že kde sme, čo sme. Tak sme prešli teda v rýchlosti Irak, Pakistán, čo teda ďalej? Následne sme, keďže my sme boli v Pakistáne 3 týždne, ale museli sme opustiť krajinu, pretože tam boli obrovské protesty, ktorí zatkli ex-ministra. Premiéra. Ex-premiéra zatkli a ľudia ho mali veľmi radi. Tak začali sa búriť a my sme sa báli, že keď pôjde do väzenia, tak vznikne nejaká občianska vojna. Tak sme museli odísť z krajiny a sme išli cez najlacnejšiu letenku a to bolo Kazachstán, do Stanov. A to nebolo vôbec v pláne tieto krajiny. Stredná Ázia. No tak sa presuneme teda ďalej. To vznikol teda tak spontánny nápad. Vždy sa vlastne nejakým spôsobom vy asi dohodnete, že nie je to tak, že jeden zavelia. Teda na základe toho sa teda tá cesta ďalej odvíja. Ja som mal tieto krajiny aj vyhliadnuté, že rád by som sa niekedy vidieť. Lenka bola taká, že a čo tam budeme robiť, to nie je niečo pre mňa. No a na Lenku tieto krajiny veľmi zapôsobili. Čím? Tak Uzbekistan jednoznačne svojou kultúrou a históriou. Tam sme navštívili 3 rôzne mesta a vo všetkých som sa cítila v nejakej rozprávke alebo v stredoveku. Naozaj prenádherné. Krásna architektúra. No a Kyrgyzsko mňa zapôsobilo zase to prírodou. My sme sa tam zobrali na 3 dní na výlet na koňoch a skúšali sme si nomadský život. Spali sme v jurtách. Išli sme k takému zamrznutému jazeru. Okolo na žiadna civilizácia. Iba divoké kone, krávy a podobne. Tak to bol nezabudnutelný výlet. Áno, a to sme prvýkrát v živote sedeli na koňoch a rovno na 3 dní do hôr. A nás prívodca nevedel ani slovičko po anglicky, takže on komunikoval na nás po rusky a my na ňo po slovensky. Tak ale nejak dohodli ste sa teda, keďže ste tam museli fungovať? Tak prežili sme. Vravíte, že 3 dní ste boli na koňoch? Áno. A boleli vás zadky, alebo čo vás bolo najviac po takom netrenovanom vlastne, by som povedala, po takých netrenovaných dňoch, lebo to nie je sranda určite tiež. Alebo chrbát, čo to bolo? Mňa veľmi bolel zadok a keď som po tých 3 dňoch zasadil z toho koňa, už som si povedal, že v živote na koňa si nesadnem. A platí to aj doteraz, či zase s odstupom času? A tak išiel by som na koníka ani na 3 dni. Ako ty, Lenik, to vnímaš? Pre mňa to bolo fajn, akože mňa to celkom chytilo. Ja som tiež prvýkrát sedela na koni a ja som potom aj nášmu sprievodcovi hovorila, že nech ma zoberie cvála, akože takým rýchlym tempom. Ja som to veľmi užívala. No a to sa ja mala aj spýtať, lebo to nie je, že cvála len kedy by sme my chceli, ale ten kôň, aké boli tie koníky, poslušné, alebo nemali ste nejaký problém? No. Ja sa sťažovať nemôžem. Ja som sa veľmi sťažoval, bo môj koník až tak neposlúchal, len kým bol Lukáškovi, ale môj sa z ničoho nič rozbehol doprava, tak potom sprievodca ma naháňal, potom sa neprekračovali rieku, koník nechcel prekročiť rieku, tak ho musel ťahať, aby prekročil. No môj bol taký neposlušný. Čo nasledovalo možno potom, keď ste teda skončili výlet, povedzme, na koňoch? Potom sme sa presunuli na východ krajiny, Kyrgyzsko, do mesta Karakol. A tam sme si pozreli také kyrgyzské Švajčiarsko, ako to niektorí volajú, tak tam boli nádherné zasnežené vrcholky kopcov a vodopády a podobne, také ako keby alpské doliny. Tak tam sme strávili pár dní a potom sme sa presunuli z Kyrgyzska, z Biškeku, cez Dubaj do Nepálu. Áno.
Ja aj obdivujem, že to takto všetko pamätáte. Nie je to zložité, že kde tá trasa viedla, ešte si potom spájať k tomu tie zážitky. Píšete si to niekde normálne, že tie mesta, ako niekto má, keď cestujú vlastne, tak majú tú aplikáciu, že si to tam zbiera. Máte či nie? Lenka písala denník a ja som každý deň vlastne natáčal. Od prvého začiatku dňa našej cesty až po posledný som natáčal. Takže všetko máme zaznamenané na videjku. No tak poďme teda pokračovať v tej vašej ceste. Tak ste teda prekročili hranice a išli ste do Nepálu? Áno. Len nevýhoda bola, že keďže sme tak dlho cestovali, tak často sme nezastihli správne ročné obdobie. Tak napríklad v Nepále sme boli počas obdobia dažďov. Tak tam sme nemohli chodiť na také turistiky. Čo vás asi mrzelo, keďže som pochopila, že vy ste teda taký tý prírodný kraj. Čo ste tam teda robili viac menej a čo ste videli? Ako ste tie dni trávili a koľko ste tam času strávili? Boli sme tam približne 2 týždne, sa mi zdá, a najskôr sme sa zdržali v meste Katmandu. To ma ohromne prekvapilo, pretože tam bol mix hinduistickej a buddhistickej kultúry a rôzne chrámové komplexy, takže to bolo veľmi, veľmi pekné. A potom sme sa presunuli do mesta Pokhara, to je také mesto hippisákov, by som to nazvala, je tam jazero, je tam taký spomalený životný štýl. Tak tam sme viac menej oddychovali, prechádzali sa popri jazeru, počítali sme si skúter, išli sme do okolia, do rôznych dediniek, videli sme, ako ľudia sadia rýžu a podobne. Takže tak sme sa premotkali. Áno, a potom sme išli na juh krajiny, do Národného parku, ktorý sa volá Chitwan. A tam je asi jedno z najnebezpečnejších safári na svete. Tam sme išli do džungle plnej bengalských tigrov a nosorožcov. A tam vás naháňal ten nosorožec, spomínali? Tam naháňal nosorožec a bolo tam povolené, iba palicu sme mali na ochranu a na sprievodca mal kameň. A sme stretli jedného nosorožca a sa po nás rozbehol, tak sme museli utekať tak cik-cak, aby sme sa mu stratili. Preboha. Chvala Bohu, keďže vás vidím, tak vám sa to, chvala Bohu, podarilo. Podarilo sa to aj sprievodcovi. Áno, áno, áno. Bože, dobrý. A potom to akým spôsobom, za ktorým z vás sa rozbehol, keď každý asi inak, či on potom nejakým spôsobom úplne odvrátila zimu? Ten sprievodca ho tým kameňom nejak zahnal. No a čo ste teda, opíšte mi tie pocity, to musí byť asi také zvláštne, keď sa po vás rozbehne nosorožec. Bol to obrovský adrenalín, ja si to pamätám doteraz, a potom sme stretli aj čerstvú stopu od bengalského tigra, tak toho som sa modlil, aby sme nestretli. A mali ste možnosť tam vidieť potom nejaké ďalšie tie predátory, alebo teda aké zvieratá boli teda tie, čo niekto, alebo teda aj bežne ľudia vidia len v dokumentárnych filmoch? Tak v Nepále to boli teda hlavne tieto nosorožce. Potom až neskôr v východnej Ázii sme skôr išli pozerať orangutany a podobne. A Afrika, tá bola plná zvierat. Keď si spomínala, že ste videli, ako ľudia sadia aj rýžu, skúsili ste si niečo možno také netradičné aj vy, že čo teda nie je tu bežné na Slovensku, nejakú činnosť alebo remeslo, niečo musíte, keď prechádzate toľkými štátmi, že vám to nedá, že aj ja chcem skúsiť, veď možno čo nikdy predsa neurobím. V Indii jeden chrám sa volá Golden Temple. A ten je zaujímavý tým, že je tam najväčšia kantína na svete. A zadarmo tam sa najie denne okolo 100 000 ľudí. A tam každý človek môže ísť dobrovoľničiť. A Lenka sa aj na to dala. No tak ja som valkala čapaty, placky jeden deň a druhý deň som išla zase rozdávať tým ľuďom jedlo. Takže to frčalo úplne na báze dobrovoľníctva, hoci kto mohol prispieť. A čo ste ešte robili? Tak potom ste to tým ľuďom kde niekde na ulici rozdávali? Či oni tam chodili pre to jedlo? Ako to fungovalo? To bola taká veľká hala, kde ľudia sedeli na zemi a tam ľudia iba roznášali im to jedlo. Aký to bol teda pocit? No, bolo to veľmi dojímavé. Musím povedať, že to bol jeden z najemotívnejších zážitkov, aké som mala, pretože som tam chodila s tými plackami, rozdávala, boli tam ľudia rôznych náboženstiev, rôznych národností a podobne. A niektorí potom, keď odchádzali, boli veľmi vďační, že ďakujem a je to krásne, ako aj turisti takto dobrovoľníčia a podobne. Takže to bolo veľmi, veľmi pekné. Spomenuli sme, tak mi zarezonovalo teraz v ušiach to rôzne kultúry, náboženstva, vlastne v podstate aj mentality. Evidovali ste niekde možno nejaké známky aj rasizmu, respektíve takej neakceptácii, respektíve napätia v tej spoločnosti? Ja za mňa musím povedať, že nie. My sme to nepocítili osobne, ale videli sme to napríklad v južnej časti Afriky. Tak tam sme videli tie rozdiely medzi belochmi a černochmi, napríklad Namíbii alebo v Africkej republike. Čiže to môžeme sa vlastne presunúť možno už aj do tej Afriky, kde pozrieme aj tie zvieratá, teda
premostíme tam prostredníctvom tohto, tak ako to vyzeralo? Naozaj, ako niekto si povie vyslovene, že Afrika, možno kedysi otroci, by som povedala, až nejaké také nedôstojné podmienky? No my sme išli do Afriky s tým cieľom, že chceli sme sa dostať z Ugandy do Juhafrickej republiky iba autobusmi. Je to 8-9 krajín sme prešli, okolo 15 000 kilometrov. Iba ste autobusmi. Prešli autobusmi? Áno, iba africkými autobusmi, ktoré boli úplne nabité ľuďmi. Tam, keď bola kapacita, že 15 ľudí, bolo nás tam asi 25. Žiadna klíma, nič, proste bolo to veľmi ťažké. Tak to bola naša výzva. A koľko ste teda cestovali týchto tisícky kilometrov? Nejak 15 000 kilometrov nám to 75 vyšlo. 75 dní. Mm-hmm. No a teda to som len do toho vstúpila, tak teda ďalej, to bola teda výzva a ste teda išli tam takto a ďalej teda k tým otrokom sme sa išli rozprávať k tým podmienkam. Áno, tak keď sme prišli do Namíbie, tak nás to veľmi prekvapilo, pretože tá krajina je veľmi moderná, je tam cíti taký nemecký vplyv, ulici sa volajú Strasse, aj tam po nemecky veľa píšu. No ale potom sme sa tak začali všímať a všimli sme si, že tí Belosi chodia na veľkých pick-upoch, autách a že robia manažérov alebo v realitkách, zatiaľ čo tí Černosi skôr robili také podradnejšie roboty, napríklad čašníkov v reštaurácii alebo na pumpách. No a keď sme sedeli v nejakej reštaurácii, tak sme videli, že Černosi sa väčšinou zhromažďujú s Černochmi a Belosi spolu. Že sú tak separovaní. Áno, áno. Že nežili takým komunitným spôsobom života, ale že bolo tam cítiť, že tí Belosi sú takí ako keby nadradenejší v niektorých tých situáciách. Ako vnímali vás tí Černosi práve? Ako turistov, tiež Belochov? No oni si mysleli, že sme Nemci, pretože napríklad Namíbia je nemecká kolónia, takže je tam strašne veľa Nemcov, tak oni nás aj tak brali. Možno si mysleli, že sme domáci, ale Nemci, takže tam sa nekúkali na naši sme turisti, alebo tak. Mm-hmm. No a čo nejaká chudoba? Tu ste kde pocítili? Bola to práve aj Afrika? Áno, my sme boli aj v štáte Malawi. Je to jedna z najchudobnejších krajín Afriky. Tam sme mali veľmi strašné pohľady občas. Napríklad sme videli, ako malé deti objedajú kosti na smetiskách. Bolo to veľmi smutné. Mm-hmm. No to je zaražajúce. Ako ste sa napríklad v takej situácii, ja neviem, zachovali, že mali ste jedlo, dali ste im, alebo len si človek povie, že to je naozaj hrôza, vďaka Bohu za to, ako to v tej Európe vyzerá? Pokiaľ sme mali niečo, sme im dali. Mm-hmm. Ale my sme cestovali na ľahko a nedalo sa samozrejme každému pomôcť. Mm-hmm. Čiže aj tam ste teda vlastne vidovali, by som povedala nejaké teda, že bolo to tak na také lokality, že všade to vyzeralo inak? V tej Afrike? Mm-hmm. Určite. Že ako ste sa presúvali, že ste možno videli, že možno tu už sa stráca tá chudoba, prípadne aj tie rozdiely medzi Belochmi a Černochmi? Určite áno, tak my sme začali v Ugande, odtiaľ sme pokračovali do Tanzánie a Malawi a táto časť bola, vyzerala by taká najchudobnejšia, respektíve keď sme išli autobusom, ľudia tam prišli s banánmi na hlavách, predávali miestne nejaké hranolky alebo jedlo a snažili sa predať aj tým ľuďom, čo sú v autobusoch napríklad. A boli tam všade trhy, ľudia posedávali na uliciach a tak. No a ako sme postupne prechádzali potom cez Zambiu, Zimbabwe až do Botswany. Botswana už pôsobila na nás taká vyvinutejšia, že tam už sme normálne navštívili ako supermarket a podobne. A pocítili sme to už aj tak na tých ľuďoch, že sme videli, ako sa obliekajú napríklad a podobne. A ešte taká kuriozita, keď príde nejaký Európan do týchto krajín, hlavne Uganda, Tanzania, Malawi, tak ľudia na ňu kričia, že mzungu. Čo to znamená? Ja som si najprv myslel, že po mne kričia, že sú peniaze. Aha. Ale to nebola pravda. Oni tak oslovujú Belochov. Aha. Ale nie je to nič rasistické, alebo niečo úražka, ale je to ako, aj malé deti tak po nás kričali. To je akoby pozdrav taký na vás asi. Že? Ja sa jedného pýtal Afričana, že ako by sa cítil, keby oni na ňa takto kričia, že bola by to pre ňa podsta. Wow, tak to je také zlaté. Tak aj malé deti po nás kričali mzungu, mzungu, haj mzungu. Aha. Veľmi milé to bolo. A ste sa možno mali možnosť s nimi rozprávať aj s tými deťmi, tými malými černošiatkami, že vlastne možno aký je ten ich život, či chodia, ako tam školstvo funguje a tak ďalej, lebo to predsa len tiež by som povedala, že je na takej inej úrovni, respektíve ako u nás. Napríklad sme boli v Tanzánii v meste Tanga a tam sme strávili asi 3 dni u našich priateľov, ktorých sme spoznali v
Pakistane, ale boli v podstate z Tanzánie. My sme na tej lúke, kde boli Himalaje, s nimi strávili 3 dni a potom, keď sme boli v Tanzánii, tak sme sa s nimi skontaktovali a nás pozvali domov. Tak sme boli u nich doma a boli sme s ich deťmi, tak s nimi sme tiež veľa rozprávali, no a tí nám teda vysvetľovali, ako je to v tej škole. Nám ukázali nejaké videá, ako doteraz učitelia bijú palicou deti, keď neposlúchajú a podobne. Čiže tam stále funguje morálka. Palica stále. Áno. No a teda, a oni napríklad sa čím živili, tí rodičia tam, aké remeslá tam prevládali, alebo teda, aký je ten ich spôsob života tam? Tak oni v podstate mali benzínovú pumpu a taktiež pracovali aj v servise s náhradnými dielmi. Oni predávali súčiastky do kamionov. Tak. Tak vám aj takto veľa priateľstiev vznikne na týchto cestách, pravda? Kde všade vo svete evidujete takto, že máte niekoho, ku komu sa môžete ísť prichyliť alebo ho niekde navštíviť? Áno, veľa kontaktov sme nazbierali, veľa cenných, ale doteraz asi najviac ľudia z Blízkeho východu, tí nám stále píšu. Tí najviac. Čo vám píšu? Kedy sa vrátite? Alebo ako sa máte? Alebo pošlite fotku tatier? Ako sa máme? Čo robíme? Niekedy z ničoho nič len pošlu ich fotku. Tak bez opýtania. No. Tak ale mám priateľa v Indonézii napríklad. Tam sme strávili pár dní v jednom kmeni v Indonézii na ostrove Mentawai. A tam tiež tí ľudia, ktorí tam žijú, nám doteraz píšu, posielajú fotky a... Aj. Kmeni. Čo si môžeme pod tým predstaviť? Niekto by si povedal, či ste boli s nejakými šamanmi alebo s kým, čo to bol za kmeň? Niečo také, takí šamani. Tam to fungovalo tak, že nikto nevedel, kto má koľko rokov. Tam bol iba deň a noc. Tam nikto nevedel, či je december, január, február. Tam sa riadili iba podľa toho, keď je deň, tak sa svetlo pracuje. Áno, keď bolo 6 hodín večer, zapadlo slnko, sme všetci spať. No a tam sme vlastne s nimi žili niekoľko dní, aj sme sa s nimi stravovali, napríklad sme hľadali červíkov v stromoch a tie sme potom jedli a opekali. Ako to chutilo, taký červík opekaný? Tak mňa dosť naplo, musím povedať. Ale skúsil som. Čiže neskúsiš, nevieš, ale nevieš, kedy by si mohol najbližšie červíka. Čiže to bola nejaká súčasť potravy, čo ďalej také ste tam lovili alebo vyskúšali. A v čom spočíval taký deň, ako také kmene žijú? Ja som bola ešte na rybačke, to bola zásadne aktivita pre ženy. Si dali okolo seba banánové listy a išli do rieky. Oni išli na bose, ja som išla aspoň v gumákoch. No a mali sme také veľké sitá, do ktorých sme lovili ryby, krevety, žaby a podobne. A potom sa ako keby uvarili na ohni a tak sme ich vyjedali. A taktiež sme varili aj, sa to volalo, že sagu. To bol zmes kokosovej múky a takej palmovej múky. To sa potom opekalo na ohni a vzniklo z toho niečo podobné ako chlieb. To bolo celkom dobre. Áno, a chlapi chodili loviť opice a tie potom jedli. Ako lovili opice? Lukom. A oštepom. A to si skúšal? To nie. Že sa len díval. Že my sme ako Európani na to veľmi pomali. Oni to už vlastne od malička robia a musia byť hlavne tichí a rýchli v džungli. Takže to sme my nerobili. Čiže vlastne dá sa povedať, že činnosti im zaberali celý deň a potom následne večer teda došlo k spracovaniu toho, čo nalovili, alebo tak aj išli spať vlastne. A to bol vlastne každodenný ich spôsob života. Áno, áno, presne tak. A ešte veľa prasiatok mali. Tie nám krochkali pod... My sme mali také chatky, sme bývali a prasiatka žili pod nami. Takže celú noc nám krochkali. A funguje to tak, že vlastne už aj tie deti, že týmto žijú vlastne odmala už tam, že vlastne naozaj tým, ako kedysi bolo, že len čo si dozberajú, dopestujú a žijú vlastne s tou prírodou, tak to bolo? Čo nosili oblečené ešte? No, oni nosili oblečené... Listy banánové. Také niečo, ale to bolo tie trenky. David si vyrábal aj trenky, to sme zočali strom a potom sme v podstate dali preč tú kôru stromu. A vyrezali sme to vnútro toho stromu, taký plátok, no a potom sa to sekalo ako keby takým kladivom, kde sa to spravila taká jemná látka, potom sa to umilo a to sa vlastne naťahovalo a bolo to ako trenky. Tak ako keby guma z dreva. Áno. Ten suvenír si domov nevzal? Mám ho doma, ale nenosím škoda, ho. Škoda, že tu nemáme fotku, ktorú by sme sestrihli, že to budeme vedieť predstaviť. Dobre, a čo nosili ženy oblečené? Boli to kokosové orechy, ako bývajú vo filmoch hore, alebo čo to bolo? Ženy boli už troška modernejšie, mali trička, asi čo im zabezpečili nejakí turisti alebo dedinčania. Pretože teraz tá mladá generácia, oni sa síce narodia v tomto kmeni, ale asi hodinu odtiaľ loďov je akož taká dedinka menšia. Takže tí mladí už chodia do tej dediny a už majú ten styk s civilizáciou, takže im aj zabezpečia niektoré veci. Napríklad kávu, tej pili strašne veľa, alebo cukor. Skúsili ste kávu?
Dobrú mali? Tak, klasika. My sme mali také všelaké kavy na tej ceste, že už si žalúdok zvykne na hocičo. A napríklad cena zlata v tom kmeni bol tabak. Mm-hmm. Oni nechceli peniaze, oni chceli všetci cigaretky. Oni priniesli cigarety a všetci sa pomaly o ne pobili. A čo nejaké rituály, ako boli kedysi obriezky, alebo presne nejaké vyvolávanie ducha, alebo niečo, zažili ste aj niečo takéto, čo sa vlastne viaže ku tým... V tomto kmeňu nie, také sme nič nezažili. Ale mali ako dekoráciu lepky opíc, alebo tých prasiat. V príbytku niekde. Áno, v tom príbytku to mali povyvesované. Pretože nemohli odhodiť ako keby dušu toho zvieraťa, ktoré zabil, lebo im to prinieslo zle šťastie. Áno, takže keď ulovili opicu, ju zjedli, ale lepku nehali vyvesenú doma. A s nimi ste sa ako rozprávali? Tam si neviem predstaviť cez mobil si hovoriť. No, tam nebol ani signál. No, a to už nehovorím o tom. Mm-hmm. Tak ako ste sa dorozumívali s nimi? Mali sme takého lokálneho sprievodcu. Mm-hmm. To bol v podstate vnuk šamana, ktorý bol s nami, ktorý nám to sprostredkoval. Čo poznámosti najlepšie. Áno. On vedel po anglicky. Mm-hmm. No a potom teda, čo nasledoval, kedy ste išli domov, čo sa ešte medzi tým vlastne stihlo možno navštíviť a... No sa môžeme vrátiť do tej Afriky. Tá bola fantastická. Tam sme napríklad sme mali po ceste Kilimanjaro, najväčší bod Afriky, najväčšiu horu, ktorú sme zdolali bez prípravy. Bola vo výške 5895 metrov. Mm-hmm. Taktiež sme išli na safári, kde sme pozorovali horské gorily, ktorých je iba 1600 na svete. To bolo tiež fantastické. V ktorom štáte vám, to som vedela od vás, že vám nejaká žena rozprávala tiež takú príhodu, že vlastne stratila pri niektorých z týchto krajín, kde sa bojuje vlastne aj v prestrelke syna. Kde sa vám zverili s tým vlastne a prečo? No to sme boli už pomaly, to bol posledný deň nášho výletu, to sme boli v Juhafrickej republike, konkrétne v Kapskom meste. A v Kapskom meste funguje viac ako 90 gangov. Mm-hmm. A ja som si tam našiel jeden kontakt, jeden chlapík, ktorý sa tam narodil, ale pracuje ako policajt a povedal, že ma tam posprevádza a že môžem aj vypočuť nejaké rodinky, natočiť si mi nejaké videjko. Takže tam sa mi aj zverili, že vlastne stratili syna rovno pred domom v prestrelke, pretože tam bola streľba na dennom poriadku. Aj keď som sa ich pýtal, že kedy to bola naposledy streľba, povedali, že včera. Mm-hmm. A streľbu ste niekedy nezažili v niektorom z týchto štátov? Nie, nezažili sme streľbu. Uh-huh. No ako sa dostal k tomu kontaktu? Aj to je také zaujímavé, že som si povedal, nájdem kontakt, toto, však také jednoduché. Ja som sa pýtal, taxikárov väčšinou, lebo taxikár vždy pozná niekoho, kto pozná niekoho. Tí majú najlepšie informácie, mám taký pocit však. Myslel som si, ale tak to nebol. A nakoniec sa opýtal pani na recepcii v hosteli, že nepoznáte náhodou niekoho, kto žije v tejto štvrti? Uh-huh. On, že áno, že mám odtiaľ kamaráta. A už to išlo. Tak sme sa dali dokopy a za jeden to bolo dohodnuté. Mm-hmm, tak sa blížime vlastne, tak by som povedala, k tomu koncu, koľko mala teda táto, bola to vaša taká najdlhšia asi cesta, pravda? Koľko presne by sa dalo povedať, že to teda bolo rok aj koľko, alebo aký teda dlhý čas? Bolo to 416 dní, 416 takže takmer 14 dní. Mesiacov. Mm-hmm. Aké bolo vrátiť sa potom späť, či už do Dánska, alebo to Slovensko vlastne chýbalo vám, lebo človek, keď si zvykne v podstate aj v tom nekomforte, tak potom mu je ťažké sa začleniť aj tam, kde to bolo predtým bežné. Musím povedať, že Európa nám vôbec nechýbala. Keď sme kúpali letenky domov, Lenka plakala, ešte nechcela ísť, ale... Tak prečo ste nepokračovali niekde ďalej? Určite by sa niečo našlo. Museli sme sa vrátiť do práce. Kvôli práci. Áno, kvôli práci sme sa vrátili, inak by sme pokračovali ďalej, ale asi budeme ešte pokračovať. Snažíme sa to zariadiť, ale akože ten návrat bol celkom náročný. Keď tak človek počuje po tom roku, aké veci sa riešia doma, alebo v tom Dánsku, aké maličkosti ľudia majú za problémy a porovná to s tým, že napríklad v Pakistane nejde elektrika alebo teplá voda týždeň v kuse, alebo ľudia musia 7 dní v týždni pracovať od rána do večera, aby uživili rodinu a tam nepoznajú víkend. Mm-hmm. Deti tam nepoznajú smartfóny a podobne. Tak človek si to tak začne uvedomovať a potom mu to príde všetko také zvláštne, čo sa tu rieši. Ale bolo to aj troška také náročné, že zaradiť sa naspäť a začať tak fungovať v bežnom živote, že neviem, no ja som cítila troška takú úzkosť asi 2 týždne. Mm-hmm. My sme sa v podstate vrátili pred 2-3 mesiacmi. Doteraz sa z toho ešte neviem spamätať, čo sme všetko zažili. Až teraz mi to tak hlava troška pomaly spracovala, že my sme vážne boli v tej krajine. Aké je to vrácať sa tam? My sme videli teda aj tie obrázky a všetko. Je to práve ten pocit, že by ste tam chceli ísť a že v podstate vám je smutno z toho, kde ste teraz? Áno, presne tak.
Ako samozrejme, Európa je krásna, mm-hmm. je to super, ale my máme radi to dobrodružstvo a to nám strašne chýba. A ktorá z tých krajín bola... U Lenky som tak asi vydedukovala, že ten Pakistan bola tu asi chcúka však. Mm-hmm. U teba, David? U mňa to bol jednoznačne Laos. Laos. Pretože Laos... Problém Laosu je ten, že má veľkých hráčov okolo seba. Tam je Vietnam, tam je Thajsko, tam Kambodža. A všetci turisti chodia do týchto destinácií. Ale Laos je vážne krásna krajina. Ja to volám také ihrisko pre dospelých ľudí. Pretože mm-hmm. človek tam požičia skúter, ide 50 kilometrov, tam nádherné lagúny, ide ďalších 50 kilometrov, jaskyne, krásne hory. Pre mňa je Laos, že by som sa tam hneď vrátil. Uh-huh. A to odporúčam každému. Áno, príroda je tam nádherná. Je tam super jedlo, ľudia sú veľmi srandovní, ale musím povedať, že ľudia sú jedni z najmenších ľudí na svete. Ich výšková, priemerná výška je 155 cm. Takže keď ľudia budú cestovať v autobuse, sa musia pripraviť na malo miesta. No super. A možno, to som sa tiež chcela opýtať, že tí najpríjemnejší ľudia, kde sú podľa vás? Sú to práve v tých krajinách, ktoré sú vaše obľúbené? Pre mňa určite Irak. Pre mňa tiež. Bezpodmienečne. Najmilší ľudia z celého výletu. Uh-huh. A kde by ste sa vrátili, keď vravíte vlastne, že v podstate to vaše asi srdce je tam a v podstate už ste... tam veľa tých miest aj prešli. Aké sú tie vaše možno plány do budúcnosti, že či to budete skúmať možno znova tieto štáty, ale na tých tých iných častiach, alebo možno pôjdete úplne inde? Plány sú stále. Len či zrealizovať bude ich ťažké, ale prezradíme najbližší plán. Môžeš povedať. Ideme na mesiac na Madagaskar. Mm-hmm. Už o pár dní letíme, tak sa veľmi tešíme. A potom nevieme. Nemáme. Žiaden plán konkrétne. A ako to vyzerá? Vy si len poviete, ideme na aj toto, táto cesta, napríklad aj táto, že ideme na Madagaskar, tak sa zbalíte a jednoducho idete niekam, kde doletíte, prídete a tam sa už všetko uvidí, ako bude vyzerať, tak? Nemáš pozrené, že idem do tohto mesta, tam pôjdem, tam. My nemáme absolútne žiadne plány, my väčšinou prídeme a riešime... Na mieste. Áno, na mieste a deň dopredu maximálne. Tak mm-hmm. vyzerajú naše plány asi. Dobre, takže Madagaskar, a ak chceš, neviem, či chceš povedať, či nie, čo sme sa mi teda rozprávali, čo možno plánuješ aj ty v rámci práce, čo je tiež zaujímavé, čo možno by niekto niekedy chcel, ale teda poviem viac. Povieš viac? Od septembra rozmýšľame, že nie rozmýšľame, ale pravdepodobne ideme si vyskúšať život za polárnym kruhom, tak ideme na 8 mesiacov do mesta Tromso, je to v severnom Norsku, kde budem pracovať ako sprievodca na polárnu žiaru. Mhm. A čo bude robiť v tom čase Lenka? Či ona bude s tebou chodiť, alebo bude pracovať, zaznamenávať, ako to vlastne máte, myslím tak, že idete na ten Madagaskar asi čo chvíľa a keď sa vrátite, tak budete pracovať na tomto pláne. Asi tak však? Áno. Áno. Potom vyriešime, čo budem robiť ja. Či budem môcť znova pracovať online, pretože teraz pracujem z kancelárie, tak ak by mi povolili, tak budem pokračovať a ak nie, tak sa niečo vymyslí. Čiže vy ani nemáte také, v podstate vy v dobrom povedané, že žijete zo dňa na deň, vy neriešite napríklad presne také veci, že čo bude ako bežní ľudia, či bude mať robotu, čo sa stane zajtra a tak ďalej. Jednoducho taká vízia dlhodobá do budúcna však. No pred cestovaním sme boli takí, že záležalo na veľmi na robote a tak. Stále si odkladali peniaze, samozrejme si odkladali peniaze na hlavne na cestovanie, ale ja som sa aj bal skončiť mojej práci, pretože som bol taký... Taký stereotyp som mal, že robota, domov a bál som sa to stratiť a nakoniec Lenko ma prehovoril, že tak poďme cestovať. Dal som výpoveď a bolo to asi najlepšie rozhodnutie v živote. Je potrebné, keď sme do tých peňazí nazreli len tak, že možno aj veľa peňazí na takýto výlet, že nasporiť si presne, že musíte do tej práce sa na nejaký čas vrátiť, alebo sa dá naozaj takým voľným, ľahkým spôsobom, nenasilným vlastne v podstate cestovať takto, keď sa každý uskromní, lebo to sú skromné podmienky, úplne v pohode. Áno, záleží, aký má človek štandardy. A my sme si dali limit na Áziu, že maximálne $50 na deň na dvoch. Mm-hmm. Tam bolo zarátané vlastne všetko. Ubytovanie, jedlo. Doprava. No tak ďakujem, že ste nás do týchto krajín aspoň takto prostredníctvom nášho rozhovoru zobrali. Ja vám prajem teda veľa šťastia na tých ďalších cestách a som zvedavá, že čo budeme a kde vlastne ďalej na vás počú. Môžu vás vlastne dívať asi na sociálnych sieťach, nájsť pravda, možno na tom YouTube a teda budete nás informovať však samozrejme. O všetkom. Určite áno. Na YouTube máme všetky videjka z týchto bláznivých ciest, na to ľudia môžu pozrieť. Dobre, tak ďakujem a všetko dobré. Ďakujem pekne. Pekne. Moji hostia cestujú do krajín, ktorí mnohí oblúkom obchádzajú. Presne o tom bol náš dnešný rozhovor, ktorý môžete počuť a vidieť v podcaste JOJ24.